Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte, aby som vás privítala na tlačovej konferencii predsedu Zahraničného výboru Národnej rady pána Františka Šebeja a predsedu výboru Národnej rady pre obranu a bezpečnosť pána Antona Hrnka. Témou tlačovej konferencie je prezentácia výsledkov, workshopov a prijatie záverov konferencie o spoločnej zahraničnej a bezpečnostnej politike a spoločnej bezpečnostnej a obrannej politike. O úvodné slovo poprosím pána Šebeja. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Práve skončila medziparlamentná konferencia o spoločnej zahraničnej a bezpečnostnej politike a o spoločnej bezpečnostnej a obrannej politike Európskej únie, ktorá sa koná pravidelne vždy počas predsedníctva v tej krajine, ktorá predsedá. Tie konferencie patria medzi najväčšie parlamentné podujatia každého predsedníctva, majú dosť veľký význam, pretože riešia jednu z kľúčových tém, ktorými sa Európska únia a jej inštitúcie zaoberajú. Táto konferencia pozostávala z dvoch plenárnych zasadnutí a z troch workshopov. Na prvom plenárnom zasadnutí sme riešili problematiku Európskej únie ako globálneho hráča a hľadanie efektívneho modelu multilaterálnej diplomacie a vystúpila na ňom pani Federica Mogherini, vysoká reprezentantka Európskej únie pre zahraničné veci a podpredsedkyňa Európskej komisie. Tie workshopy boli tri, jeden riešil východné susedstvo Európskej únie, to znamená krajiny východného partnerstva, Ukrajinu, Bielorusko a tak ďalej, a teda samozrejme aj situáciu vis-a-vis aktivity Ruskej federácie, povedzme, na území Ukrajiny. Ten druhý workshop riešil otázky udržateľného rozvoja a migrácie, čo sú kľúčové témy pre Európsku úniu. A ten tretí workshop bol rovnako aktuálny a ten sa zaoberal obranou, a teda vytváraním tzv. Bielej knihy Európskej únie, čo je v prípade Biela kniha, v prípade jednotlivých štátov, je strategický dokument, ktorý opisuje hrozby a strategické zámery obrannej politiky, teda nielen ministerstva obrany, ale aj armády. Ide o vytváranie možnej spoločnej vojenskej sily Európskej únie a podobne. A to záverečné plenárne zasadnutie riešilo otázku Západného Balkánu a integrácie Západného Balkánu do Európskej únie. Hlavným spíkrom bol tam náš slovenský minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, pán Miroslav Lajčák. A to bol neobyčajne plodný a dobrý tematický celok tejto konferencie s bohatou debatou. No a na záver sme teda vyhodnotili tie tri workshopy a prijali conclusions, teda závery, ktoré boli výsledkom dlhých a dosť namáhavých rokovaní o kompromisných formuláciách medzi, povedzme, napríklad stredozemskými krajinami, ktoré tlačili na závery, ktoré by pomáhali riešiť ich situáciu s utečencami a s postojmi, povedzme, stredoeurópskych a severských krajín, ktoré majú na celú vec trochu iný názor. Nakoniec sa nám podarilo nájsť kompromisné formulácie. Budete si to môcť nájsť na príslušných miestach na web stránkach Národnej rady aj medziparlamentnej konferencie. Ďakujem za pozornosť, poprosím môjho kolegu Antona Hrnka, aby sa tiež prihovoril. Ja by som chcel upozorniť na to, že to bol formát 28 ešte stále plus 1, teda 28 národných parlamentov a Európsky parlament. Plus kandidátske krajiny. Plus kandidátske krajiny, respektíve krajiny nášho susedstva. A že vlastne celé to rokovanie, čo sa týka obsahu, bolo veľmi dobré zabezpečené, diskusie boli veľmi plodné, ale ukazuje sa, že na mnohé veci majú jednotlivé krajiny niekedy až odlišné názory, napríklad otázka vzťahu k Turecku,
akým spôsobom je veľmi aktuálna táto situácia ohľadom zrušenia vízových povinností, ale zároveň aj v korelácii s rovnakým problémom, čo sa týka Gruzínska, Moldavska a Ukrajiny. Tieto problémy sa tam objavili. Potom je to vzťah, ako viesť alebo neviesť dialog s Ruskom, kde niektoré tie väčšie krajiny viac fedrujú dialog s Ruskom, niektoré majú určité výhrady. Ale treba povedať, že ten dialog a tá diskusia bola veľmi náročná a niekedy nájsť kompromisy veľmi ťažké, ale musím povedať i vďaka teda schopnostiam, čo sa týka negociácie predsedu zahraničného výboru, sa podarilo dosiahnuť na záver i v zložitých podmienkách text kompromisný, ktorý bol akceptovateľný pre všetkých a myslím, že tie záležitosti, ktoré vytvárajú aj určite napätie medzi napríklad V4-kou a krajinami juhovýchodu, ale respektíve nie juhovýchodu, ale juhozápadu, teda juhu a západu Európy, ktoré sú veľmi ovplyvnené tým nátlakom, respektíve tlakom emigrácie, sú niekedy až diametrálne odlišné, ale napriek tomu sa nám podarilo dosiahnuť taký kompromis, ktorý uspokojil aj stranu, ktorá by najradšej chcela opäť revitalizovať kvóty, aby sa kvóty uplatnili aj s tými, ktorí neodmietajú solidaritu, pretože Slovensko ani myslím, že väčšina krajín Vyšehradskej štvorky neodmieta solidaritu, len chce, aby tieto veci, ktoré sa konajú, sa konali v zmysle racionálnom a v zmysle platných humanitárnych princípov. Takže celkom možno povedať, že naše sedenie bolo síce náročné, ale svojim záverom a svojimi riešeniami pre budúcnosť myslím si, že úspešné. Ďakujeme za úvodné slovo, poprosíme otázky. Nech sa páči, Teatri. Dobrý deň, Miro Kohu, Televízia Teatri. Nadviažem na pána Hrnka, vy ste spomínali, alebo načrtli ste, že tá migrácia bola zrejme taká téma, ktorá naďalej rozdeľuje tú Európu. Hovorili ste, že ste dospeli k nejakému konsenzu alebo k nejakému záveru. Zaujímalo by ma teda trochu podrobnejšie práve v otázke migrácie, na čom ste sa teda zhodli a kto aké ústupky robil. Ďakujem. Tak myslím si, že treba povedať, že sme sa dohodli, že je tento problém európsky, že vlastne nie je to možné riešiť na individuálnej báze a jeho treba riešiť na solidarite, ale tá solidarita musí byť zmysluplná, aby každý do toho balíka v zmysle európskej platnej legislatívy a svojich možností mohol prispieť. Asi v tom zmysle aj v tom zmysle sa dosiahli kompromisné texty, kde tie veci, ktoré sa týkajú ako konkrétnosti, ako napríklad, že prerozdelenia tam nakoniec neboli. Veľmi stručne povedané, dohodli sme sa na tom, že nie je možné nechať ten problém proste plnou váhou byť iba na tých krajinách, ktoré sú vystavené tým náporu tých utečencov, čiže na Grékoch, Talianoch, ale že je to problém, ktorý musí riešiť Európa spoločnými silami. Ešte by som sa vrátil, pán Šebej, spomínali ste tú integráciu Západného Balkánu, tak možno v tejto oblasti, čo konkrétne bolo na stole? A to je zložité, ale pán minister Lajčák hovoril dosť podrobne o situácii krajinu po krajine v jednotlivých krajinách, teda v Čiernej hore, kde ocenil v podstate výsledky, ktoré dosahujú pri prispôsobovaní svojej legislatívy aj svojej politickej existencii prostrediu Európskej únie. Hovorili sme o Macedónsku. On hovoril samozrejme o ďalších krajinách, o Albánsku, o Kosove. Hovoril tiež o tom, čo bolo mimoriadne zaujímavé, že hovoril samozrejme aj v rovnakom vzťahu aj napríklad o Gruzínsku. A hovoril o tom, že Európska únia často koná tak, že proste si stanoví nejaké pravidlá, dá im nejaké podmienky, oni ich potom splnia a Európska únia nie je schopná
pokračovať ďalej, že vlastne oni napríklad splnia podmienky na zrušenie vízovej povinnosti a nakoniec nebude zrušená, lebo Európska únia sa zasekne niekde v tom procese a že je ohrozená samotná dôveryhodnosť únie. Proste o tom všetkom bola reč a bola to dlhá debata. Ťažko sa mi z toho vyberajú nejaké detaily, ktoré by boli zaujímavejšie ako iné. Ešte sa vrátim k tomu príjmaniu uznesenia alebo tých záverov. Keď som to tu sledoval na obrazovke, nezachytil som celkom presne, ale mám pocit, že Poliaci tam nesúhlasili s nejakým paragrafom. O čo konkrétne teda išlo? V prípade tých poľských námietok išlo o to, že v tom pôvodnom znení bola formulácia, že maintaining dialogue with Russia, teda, že udržujú dialog s Ruskom a Poliaci, podľa mňa celkom oprávnene hovorili, že momentálne žiadny dialog nie je s Ruskom, takže nie je čo udržiavať. A že teda pani Mogherini včera nehovorila o udržiavaní dialogu, ale o selective engagement, proste teda selektívnom zapájaní sa do rokovaní s Ruskom. A nakoniec sme sa dohodli, že tam bude formulácia, že teda selective engagement and dialogue in appropriate form whenever possible. Teda, že to bude teda to selektívne angažovanie sa a dialog kdekoľvek bude možné s Ruskom. To bola tá kompromisná formulácia, ktorú nakoniec akceptovali aj Poliaci. Z môjho pohľadu ten poľský postoj nebol celkom ako v súlade s tým, čo sa hovorilo, pretože vlastne tú formuláciu ohľadom dialogu a celkom logicky zdôvodnili zástupcovia Nemecka, ktorí v podstate požadovali, aby tam ten dialog bol. Ja osobne si myslím, že samozrejme pri dodržaní všetkých princípov, ktoré platia v medzinárodných normách a medzinárodných vzťahoch, ak nemajú hovoriť zbranie, majú hovoriť diplomaty. To znamená, že dialog je vždy potrebný z môjho pohľadu. Nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý deň, Kristián Čekovský, RTVS. V tom pôvodnom návrhu tých záverov sú teda nejaké body k tej migrácii a teda, ako sme mohli sledovať, tak niektoré krajiny mali s tou migráciou problém. Viete nám teda povedať, budú sa niektoré tie body meniť a ak áno, oni tak sa, ako oni sa oproti pôvodnému návrhu zmenili úplne v tej poslednej fáze. Ja to teraz nemám v ruke samozrejme, ale jednoducho sme súhlasili s tými, všetci súhlasili teda na náš návrh s tými stredomorskými krajinami, teda s Gréckom, Talianskom, Španielskom, Portugalskom, Cyprom, že bude tam v tom paragrafe, ktorý sa zaoberá tým, bude tam preambula, že si uvedomujeme ťaživú situáciu, do ktorej sa tie stredozemské krajiny dostávajú vďaka migračným vlnám, vďaka vojnám a tak ďalej, a že práve tam bola tá formulácia, že to je problém európsky, ktorý sa dá riešiť len spoločnými silami a že proste ten kompromisný záver bol ten, že v súlade s princípmi a rozhodnutiami Európskej únie. To bol ten kompromisný záver, pretože že viaceré krajiny vrátane prezidentskej, čiže nás, Maďarska a ďalších Čiech a tak ďalej, nesúhlasili s tým, že sa máme opierať o rozhodnutia rady, teda tie príslušné rozhodnutia o tých kvótach, že jednoducho to tam nechceme mať. Také základné posolstvo tohto dokumentu spočíva v tom, že tie krajiny boli uistené, že probléme, ktoré si oni nezavinili, ale ktorý je širší, že ich Európa nenechá samých. Asi to bolo posolstvo. Ináč, ale toto bol záver v podstate posledných 10 minút, takže ešte to nebolo k dispozícii v tom texte, ale bolo to, keď súhlasili všetci, bolo to na veľkej obrazovke presná slovná formulácia, s ktorou nakoniec sa všetci dokázali stotožniť. Dobre, čiže k tomu posolstvu vieme povedať, že čo sa môže v oblasti migrácie, ako to bude smerovať pod tejto medziparlamentnej konferencii konkrétne? Táto medziparlamentná konferencia, ako žiadna konferencia, nikdy ten problém, proste
ten obrovský problém proste s miliónom ľudí, ktorí sú v pohybe, nevyrieši. A vyjadriť nejaký postoj a do toho postoju sa premietnú v danom okamihu postoje tých parlamentov, ktoré boli prítomné, teda delegácie tých parlamentov. A sme parlamentnými demokraciami, to znamená, že tie postoje nejakým spôsobom budú mať vplyv na politiku jednotlivých členských krajín. V prenesenom slova zmysle, lebo parlamenty nemôžu na seba vziať úlohu vlád. Jako niektoré veci, ktoré súvisia s priamými akciami, teda s priamým konaním, sú na rozhodnutí jednotlivých vlád, pretože že sú to veci, kde jednoducho nie je čas obracať sa na všetky parlamenty. To je jedna vec. A druhá vec je, že v Európe v konečnom dôsledku tými rozhodujúcimi inštitúciami sú jednotlivé rady ministrov, prípadne summit. To je zákonodárna moc a to je moc v rukách, ktorý je rozhodnutie. A pokiaľ sa jedná o nejaké kruciálne rozhodnutia, tak tie sú potom ratifikované v jednotlivých parlamentoch. Ak už nie sú žiadne otázky, ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte príjemný zvyšok nedele. Ďakujeme, príjemný zvyšok nedele. Ďakujeme pekne. Dovidenia.